priatelia, v dnešnom videu si zahráme Fortnite po 11 dňoch a uvidíme, ako ma to zhoršilo, alebo ako ma to ovplyvnilo. Ak ma chcete podporiť, tak samozrejme dajte like a odber a keď tak follow na sociálnych sieťach a poďme spoločne na to. Ľudia, Battle Royale som nehral 11 dní. Viem, že tu je nový Superman, to je asi všetko. Je to nová lokácia Supermanová, kde je iba pár NPCčiek, ako som videl dobre. A to je asi všetko, čo sa tu nachádza. Teda myslím. OK. Prvá hra je úplne úžasná zamrieť na... OK. Ako fakt, to bol akože fall damage. Kamo, ja fakt to nedávam. Ľudia, ako naozaj. To je moc toto. Kamo, hneď som mohol vedieť, že to je bot proste. Útočník. Ľudia, to môžem fakt na to. Môžem sa fakt... Neviem, kde mám padať vôbec. Oh my god. OK. Tento tiež down. Ty kokos. Pistolka. Tento dead. Ľudia. Všetci mi tu dávajú zabrať strašne. Mám hneď medailu nejaká, kámo. Počkej, tu zase...
Prečo tu je 300 hráčov? Prečo tu za mňa prišlo teda 2 hráči naraz? To neznášam toto. Ja som úplne v čile a začnú ma fajtiť dvaja. Dvaja proste idú na mňa. Len tak. No ne. Nie. Ne. Prečo by to proste... Fuj, kámo. To tam akože campy henten. Nice, kámo, konečne. Fuj. Vidíte, a takto prebieha hra, pretože veľa dneska hier už je nespravodlivých, bohužiaľ. A musel som zobrať na toľko zbytočných smrti, aby som dal jednu normálnu výhru. OK, to bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber to najviac, ako môžete podporiť. Každé Fortniteové video zakončíme v inom ľudia, to si veľmi vážte, robia to len 2 ľudia a to som ja a samozrejme Alkan. Ľudia, normálne keď striham toto video, tak som si všimol proste počas tej hry, že tam hrám strašne stresovo. Že proste tam je strašne takých stresových situácií, že som zbytočne robil veci, ktoré som ani nemusel. To robí tých 11 dní.